Make the ground shake. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri mojom ďalšom novom videu po dlhšej dobe. My si ideme zahrať Magica.io a máme tu peknú honpičku, ale trochu si ju stlmím. Takto, dobre. A ja som túto hru už kedysi hral a bavila ma. Ale to som tak hral asi 2 roky dozadu, takže auč, ale dobre. Takže pamätám si, že sú tu dobré kombinácie, napríklad jedna taká dobrá toto. A ešte niečo málo si pamätám, teraz oheň, tak. A pamätám si, že kebyže dám dám vodu, tak bude z toho tornádo, ak si dobre pamätám, ale ja dám znovu oheň, lebo vlastne na to má dobrú abilitku, že proste to tam spraví takú ako keby explóziu a to potom, keď vstúpi hráč do toho, tak ho to aj spomalí a proste začne mu to uberať. A teraz som nespomalil. A táto gula je tiež dobrá. Rýchlo HPčka? Dobre. Tak. Nice. Dám si max damage, HP. Scary Pumpkin. Ideš preč. Tak. Dobre. Posledný týpek, tu si. Mám ťa. Yes. A dám si Poison. Poison je OP. To si pamätám. Takže idem do next stageu a dobre, takže tu máme prvé typka, dobre, je mŕtvý, ďalší, yes, mám double kill, mám ťa, yes, a teraz chcem tornádo, dám si oheň a teraz budem mať toto, yes, boom, obrovská gulička, ktorá je veľmi dobrúčká. Čau. A čau. A ja som ho netrafil. Dobre. Joj. Dobre, berám si hápka. A tu máš. A tu máš. Netrafil som ho. Tu máš. Mám ho. Tu máš ty. Neumrel? A umrel, dobre. Yes. Mám to. A idem do posledného, tretieho stageu. A uvidíme, že aké tu budú týpci. Takže teba mám tiež. Dobre, nemám. Aha, mám. Fajn. Čau. Mám si HPčka, ty ideš preč a ty tiež. Dobre, mám ho. Týpek. Mám ho. Dám si asi punch damage. Punch damage je veľmi dobrý. Punch damage je to vlastne toto. Čau. Tu ubral to veľa. Ideš preč. Ideš preč. Dobre. Poison. Poison is good. Zemiačik. Nie. Oh no. Jak mám ísť? Dobre, umrel som. Čo? Až tu? No, dobre. Tak umrel som. Tak, prvá hra sa nepodarila. A mám kľúčik. Tak idem si tuto otvoriť truhlu a uvidím, čo dostanem. Ok, nejaký Elder Scroll. Aha. Dobre. Môžem to aj upgradenúť. Tak to upgradenem, sice mi to bude 750 HP, ale teda, jaký HP damage. Ja si túto pozbieram a potom sa ozvem za chvíľku. Získal som ďalší kľúčik, tak si idem otvoriť ďalšiu truhlu a dostal som nejaké brnenie, ktoré si hneď toto mám 100, toto je 112, takže určite si to upgradenem.
tak ďalších 750 coinov, ale nevadí. Takže nice, už mám aj nejaký ten armor, aj toto, takže môžem ísť hrať toto. Škoda, že to som neprešiel, ale dobre, som tu, to je prvý týpek. Au, dám si vodu. Hop, týpek, ideš preč. Ideš preč. Ďakujem. Takže týpek, mám ho. Poison. Poison is very good. Nice. Dám si oheň. Pamätám si, toto je mega super. Toto si pamätám, že toto proste je strašne OP. Ono sa ti to zatočí do teba. A to proste nemáš šancu sa vyhnúť. Akože máš, ale to je... Proste je to OP. Ideš preč. Vidíš, teraz ho to práve netrafilo, ale vo väčšine prípadov ho to trafí. Takže merám si toto. Čau. Double kill mám. Tu je týpek. Mám ho. Dobre. A chcem asi tornádo. Yes, tornádo je tiež veľmi dobré. Proste... Toto sú proste OP zbrane. No. Sice nemusíte to úplne vždy zabiť, ale je to dobré. Tak, mám ju. Yes, mám ju. Mňa. A... Umrel som. Takže to ste nevideli. Punch damage. Yes. Vypadni. Yes, mám ťa. Dobre. Tak, a idem do stage 3. A to je táto mapa hnusná. Takže kde sú typci? Tu je typek. Ako už není, ale čau. Poison si určite berem. Mám hápka. Kebyže živý. Ako mám. Jaj. Dobre, umrel. Mám ťa. Yes. Mám ťa. Yes. A mám ťa. Yes. OK. Mám 19 kilov. Ešte 5 žijú. Ne. Dobre. Idem sem. Čau. Dobre, mám ho. A posledný typek je tu. Yes, mám ho. Nice. Takže vyhral som to. Dobre. Aha. Chcel som strúhli tento Ring of Life, tak si ho equipnem. A misie, toto si zoberiem. Ešte toto, dobre. A dám ešte takto jednu hru. Že uvidím, či sa mi podarí vyhrať a teba mám. Ako trafil som ho, ale nesapilo ho to. Dobre, mám ho. Berám si oheň. Teba mám. Yes, mám ho. Teba mám tiež. Nemám, fajn. Mám ťa. Yes. Asi si punch damage. Berám si hápka. Aha. Takže som umrel. Dobre. Reklama. Už asi bude fakt posledná hra. Asi. A potom už asi končím video. Takže kde sú týpci? Tu je. Ja som netrafil. Dobre. Mám ho. Nemám. On sa vyhol. Co je potkan? Mám ťa. Nemám. To prdele. Aha, ja som zase umrel. Dobre. Tak. Aha. Tak toto by bol koniec. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. A kebyže chcete pokračovanie, tak napíšte do komentáru. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.
Make the ground shake.